Ahoj, volám sa Radek a som vegánsky výživový poradca. Len maloktorá živina je tak silno spájaná s konkrétnou potravinou ako práve bielkoviny s mäsom. Preto nie je prekvapením, že pri prechode na vegánsku stravu predstavujú bielkoviny určité obavy. Logicky nás teda napadujú otázky. Budem mať na vegánskej strave dostatok bielkovín? Či treba vegánske bielkoviny nejakým spôsobom kombinovať, napríklad obilniny a strukoviny? Alebo sú bielkoviny z rastlín vôbec dostatočne kvalitné? Na tieto otázky a veľa ďalších odpovede už sa malo chvíľu. Bielkoviny sú základným stavebným kameňom nielen svalov, ale tiež ďalších tkaní, krvi a v podstate všetkých buniek nášho tela. Preto je naprosto nezbytné prijímať bielkoviny stravou každý deň. Odporúčaný denný príjem bielkovín pre dospelého človeka je 0,8 g na kilogram hmotnosti podľa Svetovej zdravotníckej organizácie. Teda pre 75 kg muža to napríklad znamená teda 60 g bielkovín denne. A čo to konkrétne znamená na konkrétnych potravinách, si môžeme ilustrovať na následujúcom príklade. Na raňajky si môžeme napríklad dať ovsené vločky s vlašskými orechmi zaliaté sojovým mliekom, navrch pridať k tomu škoricu, hrozienka alebo napríklad jablko alebo iné ovocie. Toto nám dokopy dá približne 32 g bielkovín. Ako druhé jedlo si na obed môžeme dať napríklad celozrnný chlebík s nejakým strukovinovým prívarkom, napríklad fazolo v pararékovej omáčke. To nám dokopy dá približne 34 g bielkovín. Už pri druhom dennom jedle sa nám podarilo prekročiť odporúčanú dennú dávku bielkovín, čo v zásade korešponduje so štatistikami, podľa ktorých obyvatelia západných krajín bez ohľadu na spôsob stravovania konzumujú približne 160% odporúčanej dennej dávky bielkovín denne. Rastlinné potraviny teda obsahujú dostatočné množstvo bielkovín. Ako je to teraz ich kvalitou? Každá bielkovina je pri trávení najprv rozložená na jednotlivé aminokyseliny. Tieto aminokyseliny sú základné stavebné kamene bielkovín a náš organizmus ich potom využíva pre syntézu svojich vlastných bielkovín. Časť týchto aminokyselín si vie náš organizmus sám vyrobiť resyntézu z iných aminokyselín. Iné aminokyseliny, tzv. Esenciálne, si však vyrobiť nevie a tie musíme priamo prijímať stravou. A tu je dôležitá informácia. Prakticky všetky rastlinné bielkoviny obsahujú všetky esenciálne aminokyseliny. Len v odlišnom pomere od tých živočíšnych a z toho dôvodu sa im niekedy hovorí, že sú menej kvalitné. Ako vidíme na analýze našich raňajok a obeda, podarilo sa nám získať všetky esenciálne aminokyseliny. Navyše k tomu, naše telo denne recykluje až 90 g bielkovín a udržiava si prechodnú zásobu kľúčových esenciálnych aminokyselín. Preto ani nie je potrebné bielkoviny v rámci jedla nejakým spôsobom starostlivo plánovať či kombinovať. Jednoducho, konzumujte širokú škálu celistých rastlinných potravín a bielkoviny môžete pokojne pustiť z hlavy. Ďakujem za sledovanie. Všetky zdroje nájdete dole pod videom a pre konzultácie a vaše dotazy ma neváhajte kontaktovať. Volám sa Radek a som vegánsky výživový poradca.